OK, ahoj ľudia, zdravím vás, ten Marty, vítajte u nového takého rýchleho videa. Toto video nemá za úlohu si urobiť reklamu alebo podobné veci. Nemá to ani tak isto za úlohu sa nejako zviditeľňovať ani nič podobné. Je to čisto video, ktoré je ďakovné a patrí Fetimu kvôli jednému jeho videu. Tí, čo ho sledujete, určite viete jeho video, čo vydal Fetiho pochod myšlienok, alebo tak bol, ako sa volá to video. Hashtag 2, myslím, part 2, čo spravil. Ak toto uvidíš, tak veľmi pekne proste ďakujem za to video. Naozaj strátil som motiváciu, proste baví ma sa hrať videami, baví ma ich robiť proste jedno s druhým. Kvôli tomu aj tento YouTube kanál. Znovu opakujem, Není to proste urobené video kvôli tomu, aby som sa zviditeľnil alebo podobne. Prosím vás, pochopte to naozaj. Pochopte toto, túto hlavnú vec. Takže Fety, znova ešte raz ti veľmi pekne ďakujem. Spomenul som si proste na tie fotky, pozeral som si tvoju fanpage a fotky, čo si tam pridával. Keď si pamätám, medzi tými 180 ľuďmi, keď som bol na tom streame, naozaj nechápem, ako si toto dokázal. Každopádne ti veľká poklona patrí aj z mojej strany. Naozaj úžasnú srandu vieš urobiť a srad na ľudí, ktorí to nechápu proste, že sa tam obazieš chipsami jedno s druhým. Ľudia, čo ťa sledujú, Fety Army, Fety Family, vedia proste, že to robíš akoby z vďaky za, či už za donaty, či za tú podporu, že tam ľudia sú a že sa usmievajú, ako si to sám povedal. Fety, naozaj ti veľmi pekne ďakujem za to, ako si mi dokázal proste tým videom otvoriť oči. Ja som si to video pozrel asi 7 krát. A videl som proste, že si iný a mal si pravdu. Netreba sa bať a ukázať, že ľudia sú iní. Netreba sa za to hanbiť, proste to ukáž. Ako si to sám vlastne ti povedal. Takže za toto ti vlastne patrí veľká moja vďaka, pretože ja som stratil motiváciu či už na nahrávanie toho videa jedno s druhým. Po pozretí toho som sa aktívne začal venovať tomu YouTube. Nehovorím, že nie. Aj keď mám tam tých 55 odberateľov, nie je to nič vlastne, hej, pohode. Ale aj tých 55 ľudí, čo tam klikli na to tlačítko odoberať a pozerajú tie videá odo mňa, tak tých si tak isto moc cením. A len vďaka tomu, že vlastne pekne pozitívne komentáre pod videom, pekne hodnotené videá, to je to proste, čo človeka fakt dokáže naplniť radosťou, keď jednoducho proste sa hrá s tými videami, strávi pri tom nejaký ten čas. A naozaj veľká obrovská poklona patrí tebe, pretože ty si mi otvoril tým videom oči. Ty si mi ukázal cestu, po ktorej sa je možné vydať, takže to je asi odo mňa všetko, to je také krátke videjko. Každopádne, ak máte rovnaký názor ako ja, čiže chcete venovať poďakovanie Fetimu, tak určite hoďte lajky. Každopádne znova, pokiaľ není to reklama, je to vyjadrenie a vďaka človeku, ktorý otvoril oči, a to je jediné Fety Pilov proste, alebo tlustej Karl, Kajo, proste, no viete kto. OK, majte sa pekne a vidíme sa zase u nejakého ďalšieho videa. Čau, čau.